poznáš pravdu o uzdravení a pravda ťa vyslobodí z každej pevnosti a z každého klamstva. Keď tá pravda zapadne do tvojho srdca, už nikdy nebudeš potrebovať službu oslobodenia. Ľudia sa upeli na túto službu, potrebujem oslobodenie, myslím, že som prekliatá, potrebujem oslobodenie, ale Pán hovorí, že On ťa už oslobodil. Ježiš hovorí, že ťa oslobodil. Ježiš hovorí, už nie si pod kľatbou, si pod požehnaním. Už nie si pod zákonom hriechu a smrti, ale pod zákonom ducha života v Kristu Ježišovi, ktorý ťa oslobodil. Halelúja. On to už dávno urobil pred 2000 rokmi na kríži. Halelúja. Kto to môže vidieť? Halelúja. To znamená, že títo ľudia si myslia niečo, a Božie slovo hovorí úplne niečo iné, takže nie sú zjednotení so slovom. Aj o uzdravení my sa potrebujeme zjednotiť s tým, čo Ježiš hovorí vo svojom slove.